Dievčatá, dnes vám chcem pomôcť, ako si vybrať správnu bundu. Keď skúšate bundu, rukav by mal byť takto, keď vystrieme po kostky. A musí byť aspoň tak 3-4 cm, 3-4-5 cm, keď ju odtiahneme od hrude. Aby vám vošiel aj hrubší svetrik, ak máte tenké tričko alebo tenký svetrik. Pripravíme sa na tuhú zimu. Takže to je môj tip alebo pomoc pre vás. Na sebe mám roláčik od Leila Moda Fashion, úžasné zvonové nohavice a zdravotné vsúky, šľapky od www pracovné oblečenie Bardejov, lebo ženy v zrelom veku už by mali nosiť zdravotnú obuv, aby nás nebolela chrbtica, aby nás neboleli kríže. Mám ich biele, čierne aj kvietočkované. Takže posielam vám dnes takú radu. Ak neviete, čo kúpiť rodičom na Vianoce, že už všetko majú, tak môže byť aj takáto zdravotná obuv. Aj čiapka, aj bunda, aj nohavice, aj rukavice. Takže želám nádherný víkend a keď budete v Bardejove, tak sa prosím v Leila Moda Fashion na ulici Dlhý rad zastavte. Vaša Slávka a sledujte ma prosím aj na YouTube kanáli Leila Moda Fashion. Želám nádherný deň. Ahojte.